Ako len by som chcel, aby si spomenul na šťastné dni, keď sme boli priateľi. Vtedy bol život krajší a slnko horúcejšie ako dnes. Uschnuté lístie zhrabúva sa na lopatu. Vidíš, že ja som nezabudol. Uschnuté lístie zhrabúva sa na lopatu. Aj spomienky, aj ľutovanie. A severák ich odveje v mrazivej noci zabúdajú. Vidíš, že ja som nezabudol na pieseň, ktorú si mi spieval. Tá pieseň sa nám podobá. Ty si milovala mňa a ja som teba miloval. A obidvaja pospolu sme žili. Ty si milovala mňa a ja som teba miloval. Uschnuté lístie zhrabúva sa na lopatu. Aj spomienky, aj ľutovanie. No moja tichá, verná láska sa stále usmieva a vzdáva vďaku života. Miloval som ťa. Bola si taká krásna. Ako by som len na teba mohol zabudnúť. Vtedy bol život krajší. A slnko bolo horúcejšie ako dnes. Bola si mojou najvrúcnejšou láskou. A pieseň, ktorú si mi spievala, bude mi stále znieť. Vážené dámy a páni, prítomné manželské páry, duchovný správca farnosti, pán kostolník, organizátori plesu, drahé deti a mládež. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal na 4. ročníku farského rodinného plesu v Ilave. Mám tu čest sprevádzať vás dnešným programom. Ako vidím, opäť sme sa tu dnes zišli v hojnom počte. Tento rok sa ples koná vo výnimočnom čase. Nakoľko v nedeľu 12. februára sme si pripomínali Svetový deň manželstva. Sme teda akoby pomyselne v oktáve tohto výnimočného pamätného dňa. Preto aj celý dnešný program sa bude konať v duchu hodnôt sviatostného manželstva. Ako ste určite postrehli, už aj úvodné vystúpenie bolo venované láske. Jacques Prévert vo svojej básni Uschnuté lístie vyzdvihol silu spomienky na tichú a vernú lásku,
ktorá bude stále znieť. A práve vrcholom takejto vrúcnej lásky je manželský zväzok potvrdený sľubom pred Bohom. Preto dúfam, že vás manželská atmosféra dnešného večera naozaj chytí za srdce. V tejto chvíli poprosím pána dekana Hrenáka, aby prišiel sem medzi nás na pódium a oficiálne otvoril ples a udelil nám modlitbu s požehnaním. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ja vás všetkých vítam. Na začiatku sa mi patrí poďakovať všetkým tým, ktorí toto takto krásne zorganizovali bezo mňa. Tak sa tomu veľmi teším, že sú takí šikovní. Potom sa teším z vás, že ste také krásne ženy a krásni muži. Náš Pálko povedal, keď prežívame tú oktávu týždňa manželstva, je o vzájomnom porozumení, tak vám prajem, aby aj tento ples medzi manželmi bol takým utužujúcim spojivom. Tí, ktorí ešte nie sú manželi, aby ešte rástli v tej láske navzájom. No a keďže tie veľkolepé plesy, tie plesy, ktoré sú sledované médiami a plesy, na ktorých je veľa bohatých ľudí, my takí nie sme, nemáme tu ani kamery, iba fotografov tu máme, nie sme ani bohatí, iba bohatí na lásku, tak sa vždy otvárajú tým, že kto si buchne na gong, tak ja by som dnes nebuchol na gong, ale my sme sa mohli spoločne pomôcť modlitbu Otče náš. Páni sú vnútri kruhu a dámy vonku. No a začína sa pravou nohou a idú sa 4 kroky dopredu. Raz, 2, 3, 4. Potom sa otočí a idú sa 4 kroky dozadu. Raz, 2, 3, 4. A zasa 4 kroky dopredu. Raz, 2, 3, 4. Zase sa otočí a 4 kroky dozadu. Raz, 2, 3, 4. Potom poskok k sebe partnery, od seba. Potom sa vymenia tak, že partnerka sa otočí. A zasa k sebe, od seba. A partnerka sa podtočí a ide k druhému partnerovi dozadu.
Dá sa to jesť? Kravata nie. Jahňatko. Výborné. Takže, Ďurko, počujem, my žene boli tí prvý niekoho dolu odpálime, kto vyhrá prvý jahňatko,